V týchto 60 sekundách ku zmene si povieme niečo o tom, ako vzniká nekonečná špirála nepríjemných emócií. Ako bolo uvedené inde, externý impuls spúšťa interný konflikt a ten vyvoláva emóciu. Na konci toho všetkého je nejaká reakcia. Ak nás napríklad niečo nahnevalo, tak vybuchneme. Aj naše reakcie ale vyvolávajú naše emócie. Takže sa môže stať, že sa neskôr cítime vinní za to, že sme sa nahnevali. A v ďalšom kroku sa môžeme cítiť smutní, pretože sme sa cítili vinní. Neprimerané reakcie ľahko končia v špirále nepríjemných emócií. Reťazenie emócií je ale prirodzená vec. My skrátka reagujeme emočne aj sami na seba. Práve preto je dôležité zmysluplne pracovať už s prvotnou emóciou, pretože cieľom nie je vyhnúť sa reťazeniu emócií, ale dosiahnuť stav, kedy každá ďalšia reakcia a každá následná emócia sú lepšie ako tie predtým. Skrátka vyhnúť sa vývrtke. Ak chcete vedieť viac, vyhľadajte na mojom webe www.spokojne.sk videokurs Úvod do sveta emócií. Alebo si pozrite zadarmo hodinové video 4 kroky k emočnej